Takže prvá vec. Vaše dieťa môže napísať do otcovej práce. Dobrý deň. A idem napísať, ja som sa tam si rýchlo. Takže, klik, odkol e-mail. A je tu nejaký majiteľ firmy. Napísať mu. Ahoj, roboty. Hotovo. A ideme hajkať. Ja to decko asi uškrtím. Filip? Filip? Kde si? Poď sem. No. Kde si? Čo má byť toto? Výpoveď, ale ja som písal na tvoj e-mail tvojmu majiteľovi firmy, že je debil a že sa sťažuje na jeho plat. Veď práve! Zaparí ti! Za to máš týždeň domáceho väzenia a ja ťa tu uzamknem. Mám cukriky. Veľa cukríkov. Dobre, tak tento celý balík cukríkov si zjem sám. Tuto. Tak dobre, idem papať sám. Padaj tam. Tak. A tu výpoveď si mi ošťal. On tu nechal cukríky. Ošťanú výpoveď mi dá. Idem preč. Sa tu nevrátim. Druhá vec. Vaše dieťa zistí to, čo by ešte v takomto veku zistiť nemalo. Konečne som odpadol tie dvere. Idem sa kúknuť na telku. Čuk. Takže takto sa robia deti. Mami! Takže tretia vec. Vaše dieťa môže nájsť šrubovák a drbnúť s ním do elektrickej zásuvky. To je dobrý deň. Šrubovák. Budem sa Hana operovať. Do čoho stistím? Do zásuvky. Takže štvrtá vec. Vaše dieťa zistí, čo je to alkohol. Kasa. Dám si zase pakáňku. Tu píše vodka. To je skladká voda, len dačo špeciálne. Jupík, čo to je krásna zelená vodka. Koník, počkaj. Počkaj. Piata a zároveň aj posledná vec je, keď vaše dieťa nevie, ako sa zaobchádza s novou sprchou. Idem sa kúknúť, čo mám na Skype. Tak to mi napísal správu. Poďte na server. Do prňa, nech už prestanú s tými reklamami. Fuj, smrdím. Idem sa umyť. Tak. Ja ukážem. Dobre, takže keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, odber,
koment, nezabudnite video zdieľať a on je debil. Keby ste sa pýtali, v akom dome sme to natáčali, nie je ani stiahnutý, ani nič, proste je to ručne postavený, ja som si ho postavil sám. A samozrejme klikne na môj server. Áno, IP dole do popisu, alebo ja ho... Aj druhý server. Áno, ja vám ho poviem hneď teraz, akože IP jedného serveru, teraz toho, na ktorom som, teda majiteľ a na ktorom točíme teraz. Vám poviem IP, kľudne si to zapíšte, ja neviem, ale hodím vám to aj do popisu, takže IP je ms2.hiceria.com 2.25330. Opakujte si to video, proste si to pretáčajte a majte sa a čau. Čau.